Čauky, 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 vítam vás Mario Radio pri ďalšej časti Minecraftu a dneska je to pri móde Ice mod, takže je to vlastne vesmírny mod alebo taký nejaký a nejsem oblečený, takže najprv sa oblečem do kombinézy, aby som tu náhodou neskapal. Tak, ja sa oblečem. Takže dneska stavíme domeček, krásny, blikajúci sa. A ešte predtým, než vlastne začnem, tak by som vám chcel niečo povedať, že vlogy by som mal natáčať asi v štvrtky. Neviem, či to budem stíhať, ale mal by som štvrtky, každý štvrtok vždycky natočiť nejaký ten vlog. No, ale už sa vrátime k tej hre. Že si zoberiem takéto kocky, samozrejme každý si môže zobrať akékoľvek kocky. A na konci tohto videa, keď skončí videjko, tak by som bol rád, keby ste mi potom napísali na ďalší krát nejaký mod do chatu. Do chatu, aký mod mám ďalší spraviť, ktorý je váš najobľúbenejší, ktorý by ste chceli vidieť a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja si spravím z takejto blikajúcej sa kocky, normálne sa volá, že svetelná zelená vlna. A to rúžové, čo mám, je balík slamy, ale vôbec to tak nevyzerá. Takže toto sa mi najviac páčilo, takže ja si spravím 3 ako klasiku a iba do toho proste spravím, alebo spravíte len 1, 2, 3, 4, 5 na jednu stranu a 1, 2, 3, 4, 5 na druhú stranu. Ten dom bude podstatne dosť veľký, ja vám aj poviem prečo. Mal by to byť preto veľký dom, pretože budete vlastne na ňom adminom, na tom serveriku a potrebujete ten vlastne dom čo najväčší, aby videli, že ste admin. A aby tam vlastne len tak niekto nevriezol. Takže spravíte len takúto nejakú kocečku, dajme tomu dlhú, nejak takto, samozrejme vždycky je to na vašom výbere, jak dlhú tú kocku spravíte, lebo je to úplne na vašom rozhodnutí. Ja si to spravím na princípom nejakom takomto, dúfam, že sa vám to páči, zatiaľ ten obrys. A poďme si ho vyplniť s týmto krásnym senom rúžovým. Rúžová, pupušová farbička. A vôbec nevyzerá ako to seno. Vyzerá to jak proste rúžová kocka, vyzerá to fakt epické, no. A vlastne vašou úlohou vždycky bude mi napísať hociaký mod, ktorý vás napadne. A ten potom vlastne mi napísať do komentárov a ja ho potom nainštalujem, dám ho do Minecraftu a ten mod bude váš vysnívaný, ktorý budete chcieť, tak ho vlastne natočím a vždycky v tom móde niečo nové spravím. Takže asi tak to bude predchádzať, ale to som tuším hovoril aj v prvom dieli Minecraftu. Minecraft bude vychádzať nie tak často, bude vychádzať možno menej než napríklad Far Cry 3, ak sa mi vôbec podarí ju natočiť, pretože mám s ňou problém, lebo mi strašne laguje, pretože mám notebook a ne počítač, takže to bude asi tým. Ale to absolútne asi nemalo by s tým asi mať nič súvislé. Samozrejme, ďalšie, čo natáčam, je kolotoče.
nemá to moc, ako má to docela dosť veľký úspech, takže myslím si, že budem asi pokračovať v tom. Takže by mala výjsť ďalšia časť, by mala výjsť okolo tohto týždňa, asi v sobotu. Samozrejme, to natočené video je v sobotu teraz, ale vy to tak proste necítite, no, že sobota, náhodou si to pozrite, ja neviem, v nedelu a poviete, že je mu drbe, že no. Ježiši, to nemám na toto, keď tak. Takže takto to vyzerá to dosť epické, vlastne jak medveď, medvedia hlava, ešte keby som tam pridal vlastne oči a ústa a vlastne telo, tak vyzerá to úplne jak medveď aj s tými ušami. No tak to je fakt epické, no. Teraz by sme tu mali mať vysoké asi 4x4, lebo to je najvyššia vlastne taká tá výška a to je vlastne taká tá štandardná, že dáte 4 kocky a na to dáte napríklad strechu. Takže myslím si, že ja dorobím len tento plotíček. Ukážeme vám zvieratka, pretože v každom dieli, v ktorom budeme vlastne robiť zvieratka, teda robiť Minecraft a vždycky v inom móde, tak vždycky vyzerajú aj tie zvieratá úplne inak. Takže ja vám ich budem postupne vždycky ukazovať, jak vyzerajú zvieratá v rôznych tých módoch, lebo asi každého to zaujíma, jak vyzerajú. A niektoré tie zvieratka sú fakt smiešné, musím uznať, že fakt, že smiešné, že ja sa na nich smejem. Hlavne na zombíkov, lebo proste niekedy sú fakt smiešní a ma vedia zabaviť. Samozrejme, takisto budeme natáčať aj čarovný Minecraft, to je podobné jak normálny Minecraft, ale iba malinkým rozdieličkom, že čarovný Minecraft bude skôr o tom, že máte tam rôzne kúza. No dobre, ja už nebudem obkecávať s inými, ale budem obkecávať len túto hru. Mne sa tento vlastne mod, ktorý som si vlastne našiel cez Google, volá sa, že Ice Planet, ako zimná planéta, ale vôbec si tak nevyzerá ako zimná, ale skôr ako vesmírna. Takže myslím si, že je to skôr ako vesmírna, ako ľadová krajina, ale čo už. No a niekde tuto si spravíme tú ohrádku, kde budeme mať vždycky zvieratka, ktoré vlastne tady budú žiť, ktoré tady budeme zabíjať a budeme vám vlastne ukazovať, že aké zvieratka tady vlastne v tomto živote žijú. Takže nebude to nejaká veľká ohrada, aby zbytočne neboli nejaké komplikácie a ukážeme vám len nejaké zvieratka z prvého toho prvého krajčeka, prvých 9 zvieratiek vám ukážeme, tak poďme na to. Prvých 9 zvieratiek, teda prvých 8, to sú títo. My vám ich hneď ukážeme, že jak vyzerajú tie zvieratá a my ich rovno aj zabijeme potom, pretože nás môžu napádať. Ja zapnem len zombíkov, lebo tuším, no jo, ja si vypýtam zombíkov. Takže prvý zombík je síčák, vyzerá jak UFO. Tak toto je fakt epické, ty vole. Neverím, to vyzerá fakt jak mimoženšťan, tak toto je, tomuto sa hovorí fakt super. Tento nemá telo. Áno, on nemá telo, on je vlastne na pol duch a na pol robot, takže fakt epické. Vidíme, jak vyzerá pavúk.
Ten Yellowface, neverím. On sa tu usmieva, jak keby bol nafetovaný úplne, kokos. Úplne nafetovaný pavúk. Tady je zombíček. Tady je slizáčik. Tady je Dash. Dash je svinia, lebo strieľa gule. Pig prasa. A tady máme posledné zviera. Enderman. Toľko. Ukáž mi oko. Jaký si zlatý. No a vypneme si zombíky, aby rovno zmizli. Tak. A to bolo pre dnes diel všetko. Takže videli ste, jak si postaviť dom na servery. Alebo skôr ne dom, ale hrad ako úvodný hrad, keď vlastne dojdete, tak tu skôr toto nebude skôr ako dom, ale bude to skôr ako taká ceremonia, že tu budú pravidlá, aké tu sú warpy a čo všetko tu nájdete v tej mapke. Takže tuto bude vlastne taká tá hlavná budova, kde sa vlastne budú schádzať všetci hráči. No. Takže myslím si, že to by mohlo byť pre dnes všetko. Aj už dosť dlho natáčam. Prepáčte, že furt to kecam a že nejsem vtipný, ale dneska som mal proste sprostý deň. Takže tak. No ale to je jedno. Ja som to preskočil. No dobre. Takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike. A komentujte, píšte, aký mám mať ďalší blog, ten mod. A uvidíme sa v ďalšom Minecrafte na mody. Zatiaľ, čus.